Povieme iba základy či časté chyby a dýchaniu a zapojeniu stredu tela sa povenujeme neskôr. Po vlezení pod tyč, ktorú umiestňujeme na trapezových svaloch, je prvoradé dať si ruky tak na úzko, ako nám dovolí naša mobilita, aby sme správne zapojili vrch tela. V ideálnom prípade po vybratí tyče cuvneme na 3 kroky vzad a ide sa do drepu. Kvôli čo najlepšej stabilite a kontaktu s tyčou musíme mať lakte zacvaknuté čo najviac k telu, ako keby sme pod pazuchou držali bankovku. Pri pohybe do drepu nesmieme dovoliť, aby kolena prepadli dovnútra, preto ešte pred samotným opakovaním vytvoríme miernu rotáciu smerom von v bedrách aj kolenách. Zároveň musíme držať celé chodidlo pevne zatlačené do zeme bez toho, aby sa nám zdvihala päta, čo spôsobí zbytočný tlak na kolená. Pri pohľade z boku by sa tyč mala celý čas pohybovať vertikálne v jednej línii nad stredom chodidla bez zbytočných predklonov trupu. Pri zdvíhaní ťažkých váh nás to zvádza zakláňať hlavu smerom vzad, namiesto toho sa celý čas pozeráme 1 až 2 metre pred seba. Pri snahe o hlboký drep sa nám môže podariť tzv. Butt wing alebo vysadenie panvy, čo pri väčších váhach môže byť nebezpečné.